Je tu ďalší diel série Rondogo quiz. Mám iba dva životy, 8 napoved a žiadne platné ovplyvnenie. Doplňte tradičné príslovie, strach má veľké oči. Ako sa volal prvý afroamerický prezident Barack Obama? Deda Komárka a rodinu Lavičkových nájdete vo filme Dal by som na samote u lesa. Koľko zápaliek treba odstrániť z obrázku, aby ho nezostal žiadny štvorec? Musím ten celkový zničiť. Dajme to ako štvorec, áno, keď sú po dve zápalky. Takže túto jednu dajme tomu. Potom túto, to je druhá. Prvá, druhá. Tretia. Tieto štyri jednoducho musia ísť preč. Alebo 1, 2, 3. A táto jedna. Prvú dám preč. Druhú dám preč, tretiu. 4 by som dal. Nie. Iba 3 stačí. Musím ten celkový štvorec jednoducho zničiť. Som dal, že toto je jeden. A potom mi stále ešte zostávajú tri štvorce. Druhú. Prvú, druhú. Tretiu. Je to pravda, tri. Mám už iba jeden život. Aj málo času. Najviac je dusíku. Áno. Koľko párom rovnakých rybičiek? Táto rybička s touto nie sú rovnaké. Táto s touto sú. Takže jeden. Dva. 3, 4, 5, 6, 6 párov. Prvý cestopis oázy s názvom Milión napísal Marko Polo.